presnú reflexiu o tom, aké veľké a početné je volanie po zmene zvnútra justície nemám. Faktom je, že istá skupina sudcov komunikuje potrebu zásadných zmien vo vedení justície. Reflektujeme to, že iná menšia skupina sudcov by zmenu chcela, ale či už z dôvodov obáv alebo z iných dôvodov o nej nehovorí tak nahlas. A samozrejme, že je skupina sudcov, ktorým súčasný stav vyhovuje. Pre mňa je to možno jedno z najväčších sklamaní z tohto predvolebného diania, že napriek tomu, čo všetko bolo vykonané a bolo povedané zo strany Štefana Harabina, je ešte stále skupina sudcov, ktorí ho považujú za svojho najlepšieho reprezentanta. Pre mňa je to dosť nepochopiteľný stav a je to smutná správa o tom, že túto osobu chcú ďalej legitimizovať a chcú legitimizovať spôsob, ktorým justíciu vedie. Myslím si, že je tu určite šanca na zmenu k lepšiemu. Neverím ale tomu, že tá kľúčová zmena spočíva v zmene nastavení pravidiel a v zmene systému. To, ako sú nastavené právne normy u nás, je v zásade štandardný spôsob. Myslím si, že kľúčovú rolu zohrávajú ľudia, a teda ten ľudský prvok. A práve preto zmena v osobe predsedu Najvyššieho súdu, zmena človeka v tejto pozícii si myslím, že môže byť výrazným príspevkom k naštartovaniu pozitívnych zmien. Samozrejme, že situácia v justícii nerovná sa jedna osoba na jej čele. To by bolo veľmi zjednodušujúce, ale je to osoba alebo je to pozícia, ktorá je veľmi viditeľná. Je to reprezentant súdnictva navonok, je to kľúčová osoba dovnútra justície, je to predstaviteľ vrcholného orgánu sudcovskej samosprávy, teda súdnej rady. Čiže osoba v tejto pozícii má veľmi významný vplyv na to, ako je súdna moc vykonávaná. Preto si myslím, že tá voľba je kľúčová a je s ňou možné spájať veľké očakávania.